spoznávajú život na vlastnej koži. No, tak poďme teraz na tie vaše vlastnosti. Zvedavosť, všímavosť. O tom sme už hovorili, že po ceste všeličo vidíte. Ste aj zvedaví? Janka. Tak napríklad ja vlastne som nevedela, či som zvedavá. Ja som sa musela môjho muža spýtať. Vážne. A on mi hovoril, že samozrejme, že jednak každá žena je zvedavá. A vlastne tým, že si sa ma spýtala teraz... Jednak ty si bola zvedavá, tak si zvedavá. Ale tak ja môžem zhodnotiť, tak v podstate nikdy ma nezaujímali také akože aj v škole, alebo aj keď som bola staršia, také ohovárky, alebo také pikantérie. Vždy som bola posledná, nie. Ja som bola vždy posledná, čo som sa dozvedela, také pikošky. Aj o sebe? Čo aj bolo na... Čože? Aj o sebe. No my ti môžeme niektoré veci povedať. My ti môžeme niektoré veci povedať, ale... radšej nehovorme. Nie, radšej nech nám povie Peťo, či je zvedavý. No tak ja som zvedavý, ja sa priznám, že som zvedavý. Ja som sa nemusel nikoho pýtať a som svojím vlastne s takým seba kontrolovaním zistil, že som zvedavý. No ale zvedavosť je zase taká dobrá vlastnosť, sa všeličo dozvieš. Človek, ktorý, áno, to je, vidíš, človek týmto vlastne rastie, sa zdokonaluje, lebo ja, kým som nebol zvedavý, tak napríklad by som nevedel, že koľko je 2, mňa to nezaujíma. A mňa to zaujíma, viem. Napríklad nevedel by som násobilku, nevedel by som napríklad také, že číslo telefónne. Takže tá zvedavosť moja, vy zeme čakáte, aby som sa akože už som zvedavý, že čo ten Justin, čo toto. Nie, tak také zvedavosti nie sú vo mne vypestované, ale som zvedavý. Mňa sa tie tvoje faninky repeťačky pýtali, že by chceli repete. Počkaj, tak to nie je zase také repete. Ja viem, čoho? No to už Peťo vie, čoho ja neviem. Ale nie, no tak to je to presne, že keď je po chodníku a nejaká pekná dáma, ktorá stretne a repete, čo ja hovorím, páni, prvý raz musí byť potom repete. Repete, takže áno, to je. No vidíš, vy pôsobíte takým veselým dojmom a pritom sa o blížencoch hovorí, že trpia aj takou nejakou vnútornou neistotou, obavami z budúcnosti a že cítia potrebu sa zdôverovať ľuďom. Zdôverte sa nám. My budeme mlčať ako hrob. Katke, Ujovi, Peťkovi. Čo nám dvom poviete, to sa nikto okrem nás dvoch nedozvie. Tak časy sú ťažké, musím povedať, takže tá neistota trošičku je, to musím priznať. Ale ja by som skôr o sebe povedala, že som typ taký introvertnejší, že ťažko sa nejakým spôsobom zdôverujem. Nemám strach z budúcnosti, to musím povedať, ten pocit som ešte nemala. Si ty vôbec blíženec? Som blíženec. A som druhodekádový, ja som 8. júna narodená. To tak trošku som študovala. Veď som mi požičal knižku. Ja ti všetko prezrazíš. To je tá prípravenosť, áno. Vždycky bola prípravená všade. No a bola som zvedavá vlastne, ale teraz som zabudla vlastne tú tretiu vlastnosť, o ktorej ste hovorili. No, iba, že či sa potrebuješ zdôverovať, nepotrebuješ. Vyslovene nie. Ja skôr držím v sebe veci. To je zaujímavé, ja som blíženec takisto. Počkaj, si ktorý 8. To zaujímavé, ja som 5. on ty 8. To bude ten rozdiel asi zaujímavé kvôli tomu, lebo ja sa zdôverím rád, ja sa zdôverím ľudí, kdekomu, napríklad, že dostanem zlú večer od ženy, tak sa zdôverím, vieš čo, ja on... Ale teraz naozaj vážne. Ja sa zdôverujem ľuďom a vlastne už cez to moje povolanie, že som spevák, že spievam, tak prežijem nejaký dej v živote. Som zamilovaný. Už bolo dávno, čo? Ja, naozaj nejaký dej prežijem, lebo niečo pekné, alebo stane sa mi nejaká taká udalosť, ktorá stojí za to, tak ja idem za textárom, porozprávam, zdôverím sa mu, porozprávam, čo sa mi stalo a on z toho urobí text a ja to potom naspievam v rámci piesne. Takže vlastne sa zdôverujem aj verejne ľuďom. Poď sa nám zdôveriť. Áno, tak veľmi rád, samozrejme. To si mi aj vybral z pusy, vlastne ja som chcela povedať to isté, že vlastne cez spev sa tak to je to spoločné, čo máme blíženci. Ty chceš niečo povedať a ja to cítim povedať. Tak sa to je tých blížencov.